Mám tu moc Pezinčania, tuto môžete vidieť, práve sa nachádzam na workoutovom ihrisku na severe, kde chodím pravidelne si zacvičiť, čo je super, ale čo ma mrzí, nestretávam tu moc ľudí, väčšinou sú tu sem tam decka a mrzí ma to o to viacej, pretože to ihrisko stálo kopu peňazí, nejakých 70 000 eur. Ale čo je druhý problém je ten, že stále to nie je dokončené napriek tomu, že to ihrisko sa dalo spraviť pred 2 rokmi a súčasťou má byť aj teda povrch, ktorý nemá byť jednoducho takýto zeminový, pretože keď zaprší, je tu veľmi dlho blato, lepkavé blato, cvičiť sa tu nedá. Možno, že aj to tých ľudí odráza, takže primátor, keď to pozeráš, prosím ťa, dajme tomu už dokončiť, ale pani viceprimátorka, pretože vyzerá to otrasne. Je to naozaj, že katastrofa. Aj vzhľadom na to, koľko peniazí to stálo, je to nedokončené jednoducho. A sa aj ako poslanec budem naďalej zasadzovať o to, aby takéto športoviska po Pezinku vznikali aj naďalej a ľudia ich využívali. Týmto vás aj ja pozývam cvičiť, napríklad so mnou, ešte sa mi ozvať a môžeme sa tu stretnúť, si spolu zacvičiť, pretože národ, ktorý cvičí, je zdravý a zdravý národ je šťastný a to platí aj opačne, takže my chceme byť všetci zdraví a šťastní a to želám aj vám, tak pekný zvyšok dňa.